Vysoko mi otec, hej, potel pohrodil, že to jak umiloj, hej, z večera nechodil. Že to jak umiloj, hej, z večera nechodil. Počítam to, že... No, kam je snažíme sa pripraviť, aby bola čo v najlepšom stave. Čakáme pekné množstvo ľudí, čiže naše pani preparátorky všetko pekne popratali. A chystáme sa na večerný zápas. Uvidíme, očakávame okolo tých 500-600 ľudí. A ja verím, že všetci budú spokojní a že vaši chlapci sa budú tešiť z víťazstva. Ťažko povedať, keďže supera poznám, na internetu. Podľa mojich informácií majú najsilnejšiu možnosť zložení a pokúsia postúpiť cez Angels, ale ja si myslím, že naši ten náskok volejbalový udržia, po prípade ja si myslím, že to zápas vyhrajú naši a že postúpia do Final Four. Hotel sa rozpalí, ej, nebude ich škoda. Žilina sú chaloši, že to vyhrajú. Žilina sú lepšie, ale ja faním Žilina. Hej, no. Tak však, že by mali aspoň takú šancu, no. Hej. Treba im trošku faniť a potom. Hej, no. Mene, hej, tak lepšie, čo. My vyhráme, ale faníme im. Vy som veľký Angel z Žilina. 3-1 Angel vyhráme. Očakávam, hlavne verím, že naši chlapci postúpia, anieli, pretože výsledok v Žiline bol vynikajúci 9-7 a keď sa to nepodarilo doma vyhrať body týmu, ktorý tiež vraj hral dobre, lebo ten zápas som nevidel, tak verím, že dobrý výkon bude aj teraz a hlavne s postupovým koncom. Sme mali za sebou volejbalovo, tak prichádza trošku voľnenie v podobe futsalu. Zápas sa volal Lukáš Kabak a určite pomôcť. Budeme sa snažiť robiť výkon. Sadí z našoj jabloni, hej, jak uvame prídu v... Cesta bola dlhá, dlhšia, ak som predpokladal, ale po hodičke sme vydražali o jednej zo Žiliny. Mali sme zhodu pri prestávky, kde sme si mali trošku prevetrali všetko, ale cesta to tam fajn bola. Takže sú sviatky, vypadlo veľa chalanov, uvidíme, prišli sme v také okrešenej zostave, tak uvidíme, či to bude. Naše mužstvo je po psychickej stránke, fyzickej, veľmi pripravené na tento zápas, veľmi sa teší. Chlapci už 3 dni rozprávajú len o tomto zápase, takže si myslím, že každý jeden je v pohode. Gabriel Horvát má problémy so svalom, ale ináč všetci sú OK, pripravení. Podľa mňa to bude veľmi taktický zápas, aspoň z našej strany, splní očakávania, čo si myslím z pohľadu diváka, bude to atraktívny zápas. Verím, že hostia ukážu svoju taktiku, no a zase my ideme za svojím cieľom. Cieľ postúpiť do... Hora, hej, ostávaj trošku, do frajíročko moja, hej, ostávaj tu s Bohom, do frajíročko moja. Thank you.
počasie, takže cesta viac problémov. Tak, moje pôvodné plány sa počas týždňa zrútili ako domček z karát. Napriek prísľubu viacerých kľúčových hráčov vytestujeme na dnešný zápas do umeného, ktorý sme nechceli podceniť, najmä kvôli domácim fanúšikom. Tie plány teda boli iné, žiaľ, naša dostava je výsostne improvizovaná, vidíte, sám som sa musel obliecť do dresu, takže uvidíme, čo prinesie samotný priebeh zápasu, ale samozrejme, že pokúsime byť domácim dnes dôstojným superom. Vzadu Tomáš, Slika, vpredu Muro, Šali. To je ako začiatočná štvorka. No a ideme hrať takým systémom hore a padať. Uvidíme, ak sa to bude diať. A snažiť sa vypichovať lopty do autu, odsi, kopať medzi ľudí, alebo co rozumieš, že chceme akože nečisto brániť, ale proste ten výsledok, čo sme uhrali, že by sme si ho, že by sme ho zajak udržali. Hore loptu držať, len hovorím, napadať musíme, jak je polovica a biela čiara je tam asi zhruba meter a pol, alebo 2 metra čiara. Už tam musíme ich napadať. Nech nerobia kombinácie, nech nerobia nejaké tieto toto svoje signaličky alebo nejaké. A pozor, pozor chlapci, dávajme na dve veci pozor, jak nám dali dva alebo tri góly, nám dali z tých štandardiek, čo oni majú nacvičené, že si posunú loptu, keď rozhrávajú pri našej bránke out. Hej, oni si to tam rozohrajú, posunú jeden druhému, hej, a spoza nich vybehne tretí, dali nám jeden gól, hej, a druhý gól nám, jeden nám dali ešte taký, čo priamo z autu, že si to rozhrávajú. My nemôžeme zo zadu, ja som zo zadu tam riskoval, čo som prečistoval, bo vám chcem pomôcť, vy sa bojíte. Vy keď nespravíte jeden na jedného, my obrancovia nemôžeme to otvoriť. Teraz je dobre, my sme lepšie muslo, len škoda, dostaneme ten gól, hej. My sme nedali, len treba šance. Je to výborné, tak ideme ďalej. A zase napadali, nedovolí im rozohrať a chybí pozor, lebo hrajú oni zvolili taktiku na break. Ty už si nevládal a už si len skákal do toho, keby tam si prišiel, ty nemôžeš toto robiť, že poď, nikto nepríde, ty musíš prísť a dať mu dres, kto priberne na ihrisko bola, povedz mi. To je, keby si nechcel ísť dole. Želničania prišli s inou taktikou, ako sme počítali. Začali defenzívne oni a na rýchle breaky, čo sa im aj v prvom polčase podarilo streliť jeden gól z troch akcií. My sme zase mali smolu, nedali sme asi zo 4-5 šancí gól. Polčas skončil 1-0, druhý polčas tiež emotívny, dali druhý gól, čo už nám nehralo do karát, ale podarilo sa nám znížiť a začalo asi 7 minút do konca začali hrať Žilinčania power play, čo akože sme počítali s tým, že
že to bude od začiatku zápasu, začali to až potom, z čoho strelili jeden gól, no ale našou bojovnosťou, húževnatosťou sme dokázali odolať aj ich powerplay. Škoda, že sme z našich troch rýchlych breakov, ktoré sme ťahali v tejto situácii, nedali aspoň jeden gól, ktorý by potvrdil našu, už asi povedať 100% náš postup. Keby mi niekto po ceste Valti povedal, že tu vyhráme 3-1, tak by som sa mu asi zasmiel. Čo týka priebehu zápasu, tak bol to krásny zápas, plný emócií pred neskutočnou kulisou. Poviem za všetkých našich hráčov, že sme pred takou kulisou v živote nehrali. Takže v tomto smere humanému máme čo zavidieť. A to nielen my, ale dovolím si tvrdiť, že ani v Extralíge nemá nikto takúto atmosféru. Lebo najznámejším fanklubom disponuje Čekan bratislavský. A toto bolo naozaj taký kotol, ako má byť. Taký kotol, ktorý zavidíme volejbalistom a basketbalistom v iných športoch. Zápas bol dobrý, vyrovnaný. V prvom počase malo viac hry domáce humenné. Vychytali dnes brankár juniorský, ktorý chytal naozaj fantasticky. Podržal nás, dokázali sme streliť gól. Neskôr hneď druhý, bolo to veľmi otvorené. Potom nastal moment, ktorý nechcem moc rozvádzať, aby som z toho nemal zle na zväze, ale domáci dali gól po verdikte, ktorý bol nesprávny, tak poviem. A to nás trošku nalomilo, sme sa vyvedli z koncentrácie, domáci trošku ožili tým gólom. A už to bolo také silené, museli sme hrať powerplay, nezhrali sme ju vynikajúco, hej, stokrát lepšie, ako sme ju hrali v domácom prostredí. Takže bohužiaľ 3-1 je výsledok, ktorý je síce pekný, ale pre nás nestačí. Ale pohár sa hrá na dva zápasy a dovolím sa tvrdiť, že Humenné si za týchto divákov postup zaslúžilo určite. Takže ako je známe, Humenné sa pravdepodobne po tomto postupe bude uchádzať o záverečné Final Four. No a keďže momentálne vedeme juniorskú extraligu, tak zavítame do tohto krásneho telosične a haly vlastne opäť aj s juniormi a dúfam, že tu nejakú trofej získame s juniormi. Takže sa tu veľmi tešíme. V rade by som sa chcel poďakovať všetkým divákom, ktorí nás prišli pozbudiť. Bola to fakt vynikajúca kulisa, pretože som sám ešte v živote nehral. Chcem sa poďakovať aj našim sponzorom, že vytvorili také super podmienky, pohostenie a proste všetko bolo na vysokej úrovni. Zápas bol veľmi ťažký. Tento super dnes ukázal svoju silu. Mali sme v niektorých miestach počas zápasu sme mali niekedy aj šťastie, niekedy mali aj super šťastie, ale myslím si, že sme zaslúžene postupili. Pekný a čakali sme viac gol od Angels. Vôbec. Nevie trafiť bránu. Viac by sa mi páčil, keby dal jeden gol. Len jeden. A držíme palce ďalšom boji. Tak. A budeme doma na dvore trénovať. Trafiť bránu. Perfektný. Atmosféra super, všetko. Tak trošku sme mali smoly. Chýbalo nám trošku šťastia, ale tak... Dopadlo to dobre a zahrali sme si pohode futsal. Tak ja si myslím, že pred takým dobrým publikom som ešte... Tak zápas radím tej vyššej kategórii, najmä z toho, že to sú spolu regionálne družstvá ako extraligové. A myslím, že s kolegom sme si dobre mohli aj zabehať a zapískať. A bol to veľmi slušný zápas z nášho pohľadu. Obecne to bolo vynikajúce, veľmi dobrá atmosféra, už dávno som nepískal. Prešle sú tiež také veľmi dobré obecenstvo a atmosféra, ale už len dávno si nerozhodoval takto. Čo sa týka extraligy alebo slovenskej súťaže, tak to priateľné a dobré športové atmosfére. Takže stretnutie si myslím, že bolo veľmi slušné. Obidve mužstva hrali veľmi, veľmi slušne, fair play. Bolo to aj v podstate vidieť na prístupe. Čo sa týka divácké kulise, tá bola neskutočná, tak takú kulisu zažiť v extralíge, to je málo kde, ešte za čas možno Popradu a teraz Prešova, ale inde určite nie. Takže si myslím, že atmosféra super, som rád, že som tu mohol byť. Páčilo sa nám veľmi. Vieš čo, keby sa mi nepáčil, tak ti nepoviem, že tak sa nám ľahko hovorí tým, ktorí sedíme v hľadisku, ale ďakšie je tým, čo to naozaj tam hrajú. Takže páčilo sa nám všetko, bolo to úžasné. Šanci bolo veľa,
nakoniec sme uspeli. No vynikajúco, mne sa páčil najviac zo všetkých zápasov, bol tento jeho najlepší podľa mňa. Ošemetná otázka. Ťažká. Hodinu. Tak. Dobre.